Rozprávka z Dominikánskej republiky. Kráľová väža. Pred dávnymi časmi žil kráľ, ktorý si vzal do hlavy, že sa dotkne mesiaca. Hútal a hútal, ako to urobiť. Prestal sa aj o krajinu starať, ba ani v noci nemal pokoj, čo si lámal hlavu, ako sa mesiaca dotknúť. A keď zaspal, snívalo sa mu len o mesiaci. Nakoniec sa rozhodol, že treba vystavať väžu. Dal si zavolať jedného stolára a rozkázal mu: Stolár, tak ty mi vystaviaš väžu, ktorá bude až po nebo. Úbohý človek bol presvedčený, že takú väžu nemožno postaviť. A hoci sa usilovne motal sem a tam, s náradím a so svojimi pomocníkmi, nepostavil nič. Prešlo niekoľko týždňov a kráľ bol už netrpezlivý a podráždený. Poslal po stolára a povedal mu: Máš na stavbu ešte 3 dni. Ak to neurobíš, dám ťa popraviť. Nešťastný stolár behal sem a tam s kladivom v ruke, lež nevedel, čo robiť. Prešiel deň, prešli 2 a na 3. deň zišla stolárovi na taká myšlienka, že hneď bežal ku kráľovi. Premýšľal som, pán kráľ, tak i onak, a teraz vidím, ako sa to dá urobiť. No keď bude stavba hotová, myslím, že bude lepšie, ak najprv vystúpim hore ja. Nie, rozhorčene odpovedal kráľ. Ja musím vystúpiť hore sám. Prvý, kto to kedy videl, aby stolár vystúpil do takej výšky? Stolár teda rozpovedal kráľovi, čo vymyslel. A ten hneď rozkázal, aby všetci ľudia v meste priniesli k palácu debny a koše. Stolár zasa rozkázal a ľudia ukladali debny a koše a stavali väžu. Keď už všetko nastavali a nebolo dosť, kráľ rozkázal, aby postínali stromy, rozrezali ich na dosky a urobili z nich debny. Vyrúbali teda všetky veľké stromy a debny, čo z nich urobili, poukladali na väžu. Potom začal kráľ liesť hore. Vyliezol na samý vrch a natiahol ruku, aby sa dotkol mesiaca. Zdalo sa mu, že k mesiacu mu chýba už iba kúsok. Preto zavolal na ľudí, aby vyniesli hore ešte jednu debnu. Ale nebolo už ani jedinej a nebolo ani dreva, z ktorého by ju vyrobili. Kráľ sa zlostil. Bol rozhodnutý uskutočniť svoju najväčšiu túžbu. A napokon mu prišla na skvelá myšlienka. Zavolal teda na stolára. Stolár, vyťahni samotnú spodnú debnu, na ktorej stoja všetky ostatné, a vynes mi ju hore. Stolár s hrôzou pozrel hore na kráľa. Keď ale kráľ po druhý raz zakričal svoj rozkaz, neváhal ďalej a vytiahol debnu, ako rozkázal. Pýtate sa, čo sa stalo potom? Ľudia hľadali kráľa pod všetkými tými debnami, ale po kráľovi ani znaku, a darmo by ho hľadali i podnes.